Chat vypnúť. Neviem, či je hlasitosť hry OK. Dúfam, že alerty budú zvuk tak, aký má. Krásny večer všetkým, predvianočný, posledný víkend predvianočný, takže tak. Dáme si rozvoz. Mafa, ahoj! Gacopierkovi vzlášť, aj tebe vzlášť. Takže tak, Johnny, ahoj. Johnny, to si to bol ty? To si bol ty? Čo si vymazal celý chat? A ja, že mi padol stream. Ja, že čo sa stalo? Dobre, banda. Ja som si tento týždeň urobil radosť. Tak neviem, či je to radosť, alebo to nie je radosť. Alohra. A kúpil som si Star Citizen hru. Ja som to chcel skúsiť už dávnejšie a je to taký, že vianočný event, že rozvážať vianočné balíky, tak prečo by sme si to nedali? Zarobí Gacek nejaké tie prachy a uvidíme. Problém je, že som nechcel dávať do popisku streamu, aká je to hra, ale ten Twitch povedal, že nie, že musím. Že musím dať, aká je to hra, takže možno ma niekto zostrelí, čo mi až tak nevadí, lebo čo, ako ja mám takú lodičku, že mám ju navždy, ale tak poďme na to. Poďme pozrieť do mesta. Ja by som si kúpil nejakú vianočnú čiapku, dívaj, toto už sa valajú nejaké veci. Kto tu čo nechal? Neviem. Násrad, nevadí. Dobrý deň. Nádherné pixely. No výborne, priatelia, takže ideme na to. Ja si zavolám výťah. Je noc. Ne, svitá. Možno svitá. Možno budeme štartovať cez deň, priatelia, takže to bude nádhera. Výborne. Zavolám si výťah a jedem. Táto hra, ja hrám Elite Dangerous, hrám, no, ako skúšal som Elite Dangerous, to má tiež niečo do seba. A tento Star Citizen je taký graficky, by som povedal, výťah. Je taký o niečo viac prepracovanejší. Je tu toho menej, čo sa systémov týka, ale zase neviem. Zatiaľ to skúšam, nemám na to ešte názor, uvidíme, jak to dopadne. Jixibuls, myslím nad chatem, jak sa uvidieť dárci, kolik to daroval. PPS, skúšal si Lost Light na streamu. Sice strilečka, ale celkem brutálny survival. Neskúšal, ani neviem, čo to je, musím pozrieť. Ale čo vidím nad streamom, ja to tu moc nevidím v Streamlabse, takže musím potom pozrieť, o čom hovoríš a keď tak to čeknem. Dobre, som tu. Priatelia, bojoval som s touto hrou na začiatku, ako vyzerá nádherne, dívajte sa sem to mesto. Ako všetko vyzerá nádherne, všetko funguje nádherne. Problém som mal riešiť inventáre a podobné veci. Mám tu vianočné darčeky, čo neviem, čo s nimi úprimne, a nakúpil som nejaké veci. O strašne veľa vecí som prišiel len preto, že to neviem hrať a tá hra nemá nejaký tutoriál, takže všetko sa musíte naučiť z YouTube kanálov alebo proste z nejakých tutoriálov, ktoré sú na YouTube, alebo aj, myslím, že aj na originál stránke sú nejaké tutoriály, ktoré vás to naučia, aspoň tie základy, ale no je to pôrod na začiatku. Prišiel som o strašne veľa peňazí. Chcem ísť pozrieť tuto do obchodu, je nejaké oblečenie, idem pozrieť, či náhodou nemajú nejakú vianočnú čapicu, čo by som si mohol kúpiť. Keď už robíme ten vianočný rozvoz, a teda dúfam, že ten vianočný rozvoz bude, pretože mal som ho po obede a bola to docela sranda, teda sranda, no. Zalietáme si, dovezieme nejaké vianočné darčeky, ale chcem pozrieť, či majú niečo na predaj. Clothing by som rád. Čapice, nejakú mikulášskú čiapku nemáš, veď sú Vianoce. Pozerám. Ne, nejaké topánky do kina sú tu. Ale to je asi tak všetko. A rôzne. OK, voda. Na to nasrať. Dobre, vianočnú čiapku nemajú, lebo ináč by som si ju dal, lebo vyzerám takto. Momentálne mám ako nádherný biely oblek. Už asi 8, pretože umrelo som asi 8 krát, presne tak. Agraelus to má počiatku vieku právie a osobne sa mi to vyzlíbi. Neviem, môžeme, aj každý mesiac iný líder. Ja neviem, môžeme to ponastavovať, ako ja to mám nastavené od začiatku, jak to nastavené mám a tak. Testuje vánočný dárek? No v podstate áno, Mafa. Bol som pozrieť na popradské trhy teraz, takže som uzimený. Dal som si hotdog, dal som si to, jak sa to volá, punč? Punč! Parádny punč.
Preto nejdem dnes jazdiť My Summer Car, pretože to by bol prúser, priateľia, dnes jazdiť My Summer Car, to by som sa vydrbal. Ale verím si, že budem lietať. Musíme ísť Accor Plaza. Jako poviem vám, že nastupovanie do lode a prvý ten počiatočný ten proces, kým sa dostanete niekam a vzlietnete, je proste nádherný. Dívej na to mesto. Jako nie je to nádhera. Proste tá hra je graficky absolútne úžasná. Dobre, dem dál. Ideme metrom. Potrebujeme sa dostať metrom teraz k našej lodi. Ja už mám nejaké veci nakúpené, ale momentálne si obliekať nebudem nič. Ak by náhodou sa zjavil nejaký kripel, čo ma bude chcieť zostreliť, tak nech má tu radosť a zostrelí ma. Počkajte, ja ešte pozriem, či máme teda tú vianočnú misiu. Dúfam, že ju budeme mať. Contract manager, personal, delivery. Jop, máme ju. Perfektné, perfektné. Máme doručiť 3 vianočné darčeky a presne potom to ideme. Je za to 8500, ako nič moc, ale je to sranda doručovať tie balíky. Sú Vianoce, tak si dáme vianočný rozvoz. OK, ja idem na metro, priatelia. Noel, skam kde? No, skam je tam, kde je. Ježišmária, práve mi odišiel vlak, hej. 45 sekúnd, dobre, počkáme, nevadí. V rakete sa nezastaví policista, to je fakt. No to ako nezastavia. ja nejlepší jezdil Dirt Rally, asi Dirt Rally myslíš, 2-0, po panáku Rumu. Jako niečo na štart je fajn, ale vieš čo, osobne pri My Summer Car si neverím, lebo keď to jazdím, že úplne do pohody a hlavne keď do toho nekecám, tak jazdím dobre. Ako náhle do toho začnem kecať, že stream alebo niečo podobné, tak jazdím na hovno a keby som mal k tomu ešte dva panáky, i neviem. Prosím vás, mutnite niekto Noela. Noel je opitý, píše tu hlúposti. Skam, prej, nieco, mám tu vlak. Jedem. Ľudia, táto hra je nádherná. Dívej sa, metrom si ideme teraz po tú našu lodičku. A dúfam, že to dáme. No, tú misiu som dúfal potvrdil, nie? Hádam, hej, kontrakt. Potvrdené. OK. Dúfam, že na tom niečo zarobíme. Ako zarobíme, ak to celé rozvezieme, zarobíme na tom nejakých 8 500, čo je nič, jasné, ja viem. Ak tu je niekto, čo hrá proste s Star Citizen, tak sú to pre neho šupky. Pre mňa na začiatok sú to docela fajn peniaze, ale za druhé dá sa tam ešte nalútiť. Skúšal som to trošku do obedu. A páči sa mi ten systém, musíš ísť metrom, proste prejsť do tohoto do toho hangáru, kde máš tú loď svoju a podobné veci. Kým som pochopil trošku systém inventáru, lebo ten je strašne komplikovaný, o strašne veľa vecí som prišiel, len preto, že som mal veci v zlom inventári, ale nechcem tento stream robiť tak nejako jak tutoriál, čo sa týka tých vecí, ale možno dám niečo. Hra nádherná, ale drahá, Majky, máš pravdu. Jako osobne mňa táto verzia stála 61 eur, tá štartovná loď, ale bral som si o niečo drahšiu. Myslím, že tá najlacnejšia verzia je okolo 50 eur. A nie je to na Steam, nie je to na Epiku, nie je to nikde, je to priamo na stránke u vývojárov. Proste, bohužiaľ. A poviem vám, že bugy sú crashe, sú proste, vyhodí vás zo serveru. A ako náhle máte nejaké veci u seba v inventári a vyhodí vás zo serveru a tie veci prídete, je to na nervy. Ale tak chcú za to také peniaze a povedali, že musíš s tým rátať, brácho, keď kupuješ takúto hru a každý, kto sa rozhodne to kúpiť, tak akceptuje tie podmienky, ktoré majú. No, je to tak a ja dúfam, že sa to bude vyvíjať ďalej, lebo graficky je to, priatelia, nádherné. Je to bludisko, ale my jedem. Ideme robiť vianočný rozvoz. Uvidíme, možno dáme dnes trošku aj fight nejaký. Dobre, ja si idem privolať loď do hangáru. Takže oj. Touch. Welcome. Neviem, či máte hru dosť hlasno, ale keď naštartujem motory, tak vám urve uši. Takže pošli mi loď. Hangár 4, OK, ideme do hangáru 4.
Musíte sa tu riadiť, je to obrovské bludisko, to mesto je strašné bludisko, musíte sa riadiť proste týmito tu billboardmi, hangar elevators, takže potrebujeme ísť výťahy k elevátoru. Teda výťahy k elevátorom, elevátor je výťah, ty debil gacek. Potrebujete použiť výťahy do hangárov, ale dívej na to, máme deň. Dívej tie orosené okná, jaký to je detail. Jako tá hra je... Graficky proste nádhera. Dobre, ideme výťahy. No, čo mi šlo v čete? Zavolaj výťah. Čo som povedal, hangár 4? Dúfam, že hangár 4. Nový ahoj. Voltkick, Noela. hangár 4, myslím, že to bol hangár 4. Stlačíš blbý knoflík, ideš do iného hangáru a nemáš tam loď. Haló, sme tam. Jo. Dobrý večer. Som úplne holý, teda nie som holý, mám proste základnú vec. Toto tu je inventár, ktorý mám momentálne odložený na stanici. Mám nejaké penjoby, nevadí. To som si klejmol, to je nejaký vianočný event, ktorý si môžete klejmnúť. Neviem, čo s tými darčekmi, na nete sa píše, alebo tuto v tom darčeku sa... Haló? Tuto sa píše, že to môžem predať. Ja som to skúšal predať, ale neviem to predať proste nikde. Toto tu je inventár, ktorý mám proste na stanici. Ako náhle z tej stanice odletím, tak ten inventár, nemám k nemu prístup. Ale výhoda je, že ten inventár mi nezmizne, ak umriem, je to proste uložené na stanici. Bolo také pekné video, že kde to vysvetľovali tie inventári. Ber to ako svoju školskú skrinku v škole. Máš to uložené v skrinke, nikto ti to nevezme a teraz budú všetci namietať, mne už vykradli skrinku asi 500 krát. Don Patriciello na Port Olisar som ich predal určite, ale zase Aberdeen som nevedel. Ale kde si to predával? V trading centre? Lebo ja som v trading centre bol a mne to ukazovalo, že ich ako v inventári tie darčeky mám, ale nevedel som ich predať, no. Takže neviem, ako... Uvidíme. Každopádne nástrad. Dnes sme tu na rozvoz. Ľudia, čo na tomto milujem? Neviem, možno ste ma videli. Videli ste ma túto hrať na Twitchi. Ako sa to volalo? Čo sme hrali? Marťana. Hrali sme Marťana. Presne tam som miloval to, že vozidla, tlačítka, všetko musíš robiť manuálne. A presne toto je tuto. Dívaj sa, že tlačítko. Ja by som vám pridal hlas, ale keď naštartujem motory, tak vám urve uši. Samozrejme, rampa sa otvorí, musíš ju aj zavrieť fyzicky. Ja z toho nemôžem proste, to sú také detaily, ktoré ja milujem. Výborne, naskočím do lode, naštartujem to najskôr, aby som vám ukázal tú loď trošku, ako je to štartovná lodička, ako nie je to žiaden zázrak, ale... Tak, skús presunúť priamo na Olisar a nechať v batov, možno to pôjde. Jako môžeme potom skočiť, čak ideme proste zatiaľ robiť rozvozy. Dobre, ja to naštartujem, sorry, možno mám urve uši teraz. Som slepý, kurva, slepý som. Nebolo to až také strašné. Vorek, smrdí mi vajko, čo mám robiť? No, k doktorovi by si mal ísť. Alebo sa umyť. Ako právo, čo ti na to poradím? Keby bola veľká noc, poviem ti, že si jej tento extrémista, ale tak. Dobre, rozsvietil som loď, naštartoval som ju, takže mám tu takú súkromnú kajutu, mám tu inventár, ktorý... Môžem, power je tam, ktorý môžem otvoriť, ale sem tam i blbne, musím povedať. A teraz neblbne, ako je okej. Okay. V lodi mám nejakú vodu, nejaké jedlo, lebo áno, je to survival, musíte tu jesť, piť, ale nemusíte si to variť alebo niečo podobné. Nájdete stánok, nakúpite si to. Tu je, čo mám uložené na bejske, takže toto je postielka, kde si môžem láškať, ale čo vám ukážem, kúpeľňa je cool. Dívej na to. Mám tu umývadielko, z ktorého sa nejde napiť. Zrejme je tá voda tak recyklovaná, že keby si ju vypil, tak ti... Zhorí žalúdok a čreva, urve ti prdel. Ale dívej sem, čo tu ešte mám, že... Ha! Kdyby sem chtiel srát, tak môžu.
Je ako serieš rovno pod umývadlo, ale absolútne nevadí. Dobre, takže toto je moja lodička, toto je nákladný priestor. Jak vravím, zobral som verziu, ktorá je o 10 eur drahšia a táto loď má trošku viac úložného priestoru, lebo táto hra funguje tak trošku inak ako ostatné hry. To cargo potrebuješ naplniť fyzicky. Nie je to o tom, že len si to preklikám niekde v menu, chcem naložiť 100 tón uhlia. Nie, tak ako ja viem, že uhlie sa tu možno nevozí, ale 100 tón uhlia, tak to uhlie sa tu zrazu zjaví. Nie, ty všetko, čo chceš odviesť, musíš fyzicky manuálne naložiť. Dobre, banda, ideme na to. Ja idem zlietnúť teda, lebo máme robotu, máme vianočný rozvoz. Rozhodol som sa. Enter. Zaplať 999 a máš loď. Prečo? Tu ide aj in-game peniaze, no nemusíš platiť reálne. A prečo ste ho ešte nemutli? Dobre, banda, loď mám naštartovanú, čo musím teraz urobiť? Mám na to tlačítko, že požiadať o štart, ale ukážem vám to reálne, jak to ide, že kom... Niekde comlink, tuto to niekde mám, area 18, pošlem im správu, chcem vzlietnúť. OK, mali by otvárať hangár, jo, otvárajú. To chvíľku potrvá, kým to otvoria. Jako cool, letíme, neviem síce kam letíme, mám to dúfam natrakované. Niekde musíme vyzdvihnúť tie vianočné darčeky a musíme ich doručiť. Tie darčeky doručujete na súkromné, privátne parkovacie miesta alebo pristávacie plochy, čo je docela cool, robil som to do obedu, vyzeralo to nádherne, pokiaľ pristávate cez deň. Výborné, ja myslím, že sme ready. Štart. OK. Zlákol som sa. Dívajte na to mesto, aby... Som rád, že štartujeme za bieleho dňa, aby ste videli, jak to vyzerá. Proste nádhera. Dobre, ja tuto ostanem vysieť trošku vo vzduchu. Takto vyzerá loď v lufte. Mohol by som zasunúť podvozok. Dobre, podvozok zasunutý. Ja neviem vôbec, či to má nejaké rakety, má to nejaké gulomety, ja som s tým ešte nestíhal, ani som sa k fajtu nedostal. Raz ma chcel niekto dať dole a teraz neviem, či to bol hráč alebo NPCčko a konkrétne, keď som rozvážal tieto balíky, možno nás dnes niekto sundá, neviem, či tu je niekto na stream sniping, možno si niekto bude chcieť pohoniť ego a dať nás dole, ale na to seriem. V prvom rade, teda F4, natáčaj sa mi, nenatáčaj sa mi. Potrebujem zistiť, kam teda ideme. Nie, F2. Dobre, máme zobrať... OK, pick-up, kde mi to svieti, pick-up package. Vidí to niekto? Alebo sa pozriem na kontrakt manažér. Potvrdené misie, máme ísť do Arcorp Mining Area 061 na Vale. OK. Vale je, bude tu, OK. Vale je tu, áno, dokonca nám to ukazuje. Pick up, packages, to bude tu. Niekde... Nie? Teraz nepamätám, ktorá to bola stanica, hej. Ukazuje mi to tu na tej mape, alebo nie? Neukazuje, ešte raz pozriem, ktorá to je stanica. Accepted... Som slepý, slepý sem. Area 061, OK. Area 061. Chápem. Bol som na punč, ľudia, dneska mi to nejde. Area 061 na Vale. Area 48. Veď tuto to je 61 gacek slepý si. Dobre, nastavíme si road a jedem. Jo, ja, funguje to, všetko to funguje. Dobre, v prvom rade musíme sa dostať z atmosféry, takže ja jedu. Chcem vám ukázať, ako vyzerá ten štart z atmosféry, takže ja natočím nejakú tú kameru. Ako je to docela cool.
A já myslím, že jedem. Opatrně. Start. Dám tam nějaký ten boost. Musíme se dostat z atmosféry, páči se mi žádný loading, ideš prostě. Musíš se dostat z atmosféry, aby jsme mohli prejsť na ten Quantum Drive. Ideme naložit darčeky a rozvezieme. Stanice 061, dáno, jo. Gacek je slepý, bol na punči, prostě. Majte so mnou trpezlivosť. Včera jsem to s Gackom testoval, z mého grafického kartočíce jsem tu dostával pekné písky. No, Johnny mu to trošičku blblo, no. Jako chce to nejakú tu grafiku, no. Ještě pro náhradné kolesa. Dnes si nás strelá, dobré, právě že si říkám jako sám proč, ale hrát to s partou je takové víc. Nevím, či to, ako riešite teraz Star Citizen. Já tak nějak, nevím, mě baví začal tu lietať sám. Ako, priznám se, že myslím, že jsem ještě nestratil hráča, který by ma chcel dať dole. Konkrétně, keď som robil túto misiu, že som išiel pre darčeky, tak som to tam lútil, samozrejme nakladal som darčeky a prišla nejaká loď a začala po mne strieľať, ak som mal zaparkovanú tú loď, ale podarilo sa mi uísť, podarilo sa mi naštartovať, zlietnúť a odletieť a v podstate prežil som to. Mal som síce rozflakanú loď, ale úprimne neviem, či to nebol pirát, nezdalo sa mi, že by to bol hráč. Myslím, že sme vo vesmíre, dívajte na to, priatelia, ako vyzerá to nádherne. Je tu jeden hviezdny systém, myslím, že viac ich tu nie je, je tu iba proste jedna solárna sústava, niekoľko planét, ale sú zase prepracované, musím povedať, takže uvidíme, ako to pôjde. Dobre, ja sa prepínam do kabíny, pretože musíme letieť niekde, kde mám point, dúfam. Á, tuto niekde, týmto smerom. A ideme na Quantum Drive, áno, tamto. Je to 256 000 km. Zapínam Quantum Drive, musí sa to najskôr nakalibrovať, vyrátať to trasu a podobný bordel, takže teraz to tam ráta, neviem, jak to funguje, mi to je absolútne jedno. Keď to bude ready, štartujeme. Ukážem vám zaujímavú vec, ktorá mne sa neskutočne páčila. Aj keď nejdeme síce ďaleko. OK. Počas toho warpu ja normálne môžem vystúpiť. Prej sa po lodi, aj keď vtedy išiel naposledy so mnou Johnny a priklincovalo ho to k podlahe. Asi to bola brutálna rýchlosť, ale čo mi príde cool, dívajte na toto tu, ja môžem otvoriť rampu. Jako, mám na sebe prilbu? Povedz mi, že mám prilbu na sebe. Už sme asi pristáli. OK, tak som vám to veľa neukázal. Ale pevne verím, že mám na sebe prilbu a že dýcham normálne. Nemám! Ja som kretén. Helmet equip. Som ja sprostý úplne jak tágo. Ale prežil som to. Dobre. Sadaj. Je tu nejaký cruise control, čo vlastne, cruise control, ja neviem, nejaký autopilot alebo niečo, ja to nepoužívam. Ale sme na nejakej planéte, OK. Mal by som ísť ďalej, pretože my ideme, áno, tamto. Pirátaj to. Gacek, nerob pokusy, lebo umreš strašnou smrťou. Jedem. Vyzerá, že budeme pristávať v noci, no. Pristávanie v noci je na hovno, lebo proste rozflákal som loď už asi, ježišmaria, no, jak som povedal, 8 krát. Len preto, že som pristával v noci, ale je to proste tak. A možno nie, možno vychádza slnko a možno to stihneme. OK, toto mi vypni a jedem, vole, jedem. Dobre, dvihneme trošičku plyn a jedem. Potrebujeme pristáť, ale vychádza slnko, bude sa pristávať možno dobre. Ja neviem, na čom pristávame, vyzerá to jak nejaké jazero. Power! Dúfam, že so sebou nemrdnem o planetu teraz. OK, brzda.
Prisahám, že bych sa nečudoval. Výška 2 km, ubrzdil som to. OK, 7 km na bejsku. Prosím, nemrdni sebou o planétu. Ja by som mal zapnúť svetlá. OK, dúfam, že sa rozsvietili. Brzdi, brzdi, bracho, brzdi. Pomalinky, pomalinky, pomalinky ideme. Ja ako, fakt sa už bojím, priateľe, ja som toľkokrát mrdol sebou o planétu, že... Chcem to prežiť. Hlavne potrebujeme vyzdvihnúť darčeky a potrebujeme to porozvážať. Vianočný rozvoz, nie? O tom to má byť. OK, darčeky sú tam, ale landing pad vidím tu. Oj, brzdí. Vidím tam gift for Arin? Ja aj to musím vyzdvihnúť tých darčekov. Ja som myslel, že tam stojí nejaká tá loď. Priateľe, ja trošku si to nastavím, lebo idem pristávať z tretieho pohľadu osoby. Lebo mám s tým problém podvozok. Lebo pristávať z prvej osoby mi ešte až tak nejde. Oj. Jako, nemusím pristávať na, konkrétne na tej pristávacej ploche, môžete pristať absolútne kdekoľvek, kde chcete vy. Ale snažím sa to tak nejako, no, robiť profesionálne. Touchdown, baby, yes. Dobre, v prvom rade vypnúť motory, nevypínam celú loď. Kedy som vypínal celú loď? Čo som vypol teraz? Ja som nechcel vypnúť štíty. Tu som vypol to. Chcem vypnúť motor iba. Dobre, teraz som vypol motor. Ježiši Kriste, hra, robíš mi stresy. Dobre, banda, jedem na to. Toto sa mi na tej hre páči. Musíš vystúpiť, všetko urobiť manuálne. Profesionáli nepoužívajú tretiu osobu? Ja viem, ale nie som profesionál. Ja som amatér. Mám tú hru... Deň, dva? Možno dva dní asi. Takže trpezlivosť. Dobre, čo sa hovorilo na YouTube a v nejakých tutoriáloch, vždy zatvárajte svoju loď, lebo vás vykradnú. Ja nemám prilbu? Helmet equip. Som ja sprostý už úplne, jak blato? Veď som si to prilbu dával. 64. Ha! Tak ja som sprostý, pretože ja som si vôbec nezobral prilbu. Jako, že prilbu som si vôbec nezobral zo stanice. What the? A ja tu mám akorát jedlo a vodu. OK, jak treba ďaleko utekať? Jeden... Keby ma jeblo, nečudoval bych sa. Som si dal len pížamo, v základni nájdeš? Ja dúfam. Ja teda bežím. Loď nechám otvorenú, ja dúfam, že ma nikto nevykradne, alebo neukradne mi nikto loď. Alebo nie, ja ju zavriem. Zavri to. Sem slepý, kúva. Počkaj, idem najskôr sem. 55 health, 55 health. Otváraj chytro. Mínus, koľko je vonku? Cykluj. 44. Oj, už vidím čierno-bielo. 44% healthu. Ak tuto nenájdem nič, som v sračke. Počkaj, je tu nejaký box. Halo, loot. Loot, prosím, maj nejakú prilbu. Nemá. Má tu ten medical device, ľudia, odborníci. Ten medical device, ja som to skúšal proste použiť a mne to nešlo. Majú tu vodu, jedlo. Topánky má. A čapicu mám, hele. Čapica mi asi nepomôže, ne? Ani si ju nemôžem dať. Počkaj, prečo? Lebo pretože není v lokále.
Ne, nemôžem si dať čapicu. Mal si ho nabitý? Čo? Čo konkrétne? Pozdiel už jeblo, ešte ho nejeblo. Ne, no proste tuto priobanený. Sú tu nejaké tie rastlinky na to nasrať. Toto nelúčime. Halo, exit. Ešte nejaký box. Ja ešte stihnem prebehnúť do druhej budovy. Neviem, koľko tu je mínus. Myslím, že tuto lutovateľné už nie je nič. Asi nie. No my sme tu prišli v prvom rade pre darčeky. Ako dôležité je naložiť tie darčeky. 55 metrov. Gift for Arin. Ja to nestihnem naložiť. Všetky tri darčeky bez príľby nestihnem to naložiť. Tuto je minus neviem koľko. Ok, jedem. Dobre, cykluj. No ja tu furt dáčo. Furt dáčo. Furt dáčo. Bech. Furt. Bech. Nebež ty vole. Minus 30 je. Minus 30 je vonku. Neviem prečo, minus 30 v pohode môžeš dýchať, nie? Tu asi nebude veľa atmosféry. Minus 25. Ok, asi som dead, priatelia. 22. Prosím, nech tu je nejaká príľba. Daj mi príľbu, prosím. Daj. Proste, nedáš. Kripel. Lutovateľný box, nevidím žiaden. Ale tu niekde by mal byť darček. Tu je, áno, toto je ten vianočný darček, ktorý máme zobrať. Len ja ho nechcem brať, keď umriem, lebo radšej sa pre neho vrátim. Ja potrebujem príľbu. Ale počkaj, ak ho naložím do lode... Že ja nechcem ísť do lode, lebo umrem. Počkaj, tu je box. Ne, není. Som v prdeli. Počkaj, tuto je nejaký terminál, nedá sa tu niečo kúpiť? Že nákup. Select location, Drake Cutter. Nie, tu sa dajú nakupovať iba nejaké materiály. Tungsten, Astin, Lodin, čo neviem čo je, nezaujíma ma to. Ja chcem príľbu. Ok, som v prd... Nemáš tu niečo schované pod pultom? Nemá. Ja som taký kretén. Zobral som tento. Nie je to náhodou automat na armor. Ja som zobral ale ten medical tool, ľudia. Nedá sa to použiť, ten medical tool? Lebo ja to viem zobrať že do ruky, ale neviem čo s tým. Jakože mám to v ruke, že by som sa teraz jako dohýlil nebo nieco. Halo, kde to mám? Inventár. Equip, nejde to? Mám to akože v holstri, ale... Neviem čo s tým. V tejto zóne ho nepoužíš, Revoid, ok. Skúšal som po číslom na klávesnici, ale nejde, Johnny. Jako mne sa raz podarilo ten medical tool proste nahodiť. No nič, ja pevne verím, že... Počkaj, kde je najbližšia... Pozriem tuto cez okno. Ty vole, 200 metrov to nedám. Umrem strašnou smrťou. Teraz premýšľam, či nemám naložiť aspoň ten jeden darček. A potom, keď privolám loď, tak by som ho mal u seba aspoň... je to dobrý nápad? Nemáš ani igelitku na hlavu? To je... Ja, pozri, Johnny, ja... Dých zadržať viem, ale... Tá oranžová mašinka funguje práve na to doručovanie balíkov, čo ideme robiť teraz. Ja ten balík beriem. Otázka znie, či utekám do lode, alebo utekám do inej budovy. Počkaj, robíme to takto. Ja ten balík prdnem sem. Place, alebo drop, to je jedno. 200 metrov. To nedám, ty vole, to nedám, umrem strašnou smrťou umrem. Dobre, ja idem. Otvor. 23%. To je loď. Ne, do lode, tam som bol.
tu nie je viac budov? OK, 6%. Som dole, neotvorí sa ani rampa. OK. Dead. Výborne. Dobre, že som nebral ten balík. No nevadí, uvidíme. Teraz by som sa mal objaviť. Kde? Haló, ešte žijem. Aha, time until dead. Ešte 30 sekúnd budem žiť. Jako minus 30, ty vole, veď minus 30. V minus 30 vydržím holý bez problémov. Niekoľko minút. A jeblo. Proste bohužiaľ. No dobre. Inak to nebude. Inak to nebude. Dobre, ešte 10 sekúnd. Banda, hneď sa späť, lebo neviem na chvíľku len pre telefón. Sorry, za to som späť. Nejaké otravy, otravne otravujú. Jaké, že continue nič. Dobre, sme v nemocnici. Úplne perfektné. Ale čo je dôležité, hej. Toto by som dal niekam do prdele. Počkaj, ide to dropnúť? Nejde, najskôr to musím dať do inventára. Dobre, toto mi robí pravidelne, že ma to hádže späť na to nemocničné lôžko. Asi si to myslí, že ešte nie som vyliečený. Dívaj, toto ľudia hádžu rovno tie nemocničné župany rovno na zem. Dobre, kde mám oblek? Daj mi oblek v prvom rade, tento. A poprosím pekne príľbu. Díky. Díky. A to nemocničné pyžamo hodím na zem. Ide to? Drop, to ani nechcem. Možno sa to za niečo dá predať, ale jo, teraz sme ready, priatelia. Dobre, proste umriete, ste tuto v nemocnici na stanici späť, odkiaľ sme štartovali. Zase proces, odtiaľto sa dostať, pretože sme proste v nemocnici, najskôr výťahom. Niekto mi zobral výťah. Nezobral. Najskôr dole do lobby a ideme si privolať loď. A ideme pre darčeky ešte raz. Na psychiatrii jednoznačne. Technicky fangiem som si mohol ten balík naraziť na hlavu, to je pravda. Není odtužlivý, no. Sráčka je to. Ale mám už helmu, že? Jaký som ja kreten? Ja som myslel, že tú helmu mám, ale nemám. Dobre, tu, tade. Takže divaj, koľko nemocničných týchto županov. Ľudia to zahádzujú po ceste. Jak tadiaľ to idú. Dobre, ideme na metro. Späť. Ja pevne verím, že sa mi tá misia nezrušila, že nie. Contract manager, accepted. Nie. OK, píše mi, že som zobral ten jeden balík. Zvel, ale dúfam, že ho nájdem. Oh my god, dúfam, že som to nezabugoval, hej. Uvidíme. Uvidíme. Vianočný rozvoz, stresy. Keby takto mala fungovať zásielkovňa, alebo pošta, alebo cez čo sa teraz cez Vianoce doručuje, tak nikto nemá darčeky, ľudia. Nikto. Absolútne nikto. Keby to mal na starosti gacek, tak hotové. Že darček. No, som darček. Podarený. 7 sekúnd, príde vlak. Reklamná pani. No, Gacek je GLS, no. Neviem, či by ma zobrali, jak vravím. Toto by bol skôr prúser. Další smrt bude u pristáni? Nebude. Pristávať mi už ide, Gacek Mikuláš. Ne, dneska rozvezeme. Prisám bol, dneska rozvezeme tie darčeky.
Však to tak funguje, mafa. Ja keby som to rozvážal ja? Oh my god. No uvidíme, Adam sa teraz zadarí. Helmu mám. Ešte stále mám prístup k veciam. Ale nechcem si brať ani armor, toto sú, nie, že drahé veci, povedal by som, nakúpil som armor, lebo sú tu misie, kde sa aj strieľa, fajtí a chcem to skúsiť, ale proste, ako náhle to dám na seba a padol by server, alebo by som umrel, tak o to prídem a ja o to prísť nechcem, takže si to zatiaľ nechávam na stanici a na rozvoz potrebujem iba základnú uniformu proste, alebo základný oblek a helmu, dôležitá je helma. Ďalšiu misiu Bounty Hunter? Nie, Johnny, sú lepšie. Skúšal som jednu misiu tuto, ona sa ti zjaví na začiatku a to je ísť pomôcť strážam niečo, ubrániť nejakú tú onú továreň alebo niečo podobné a šiel som tam a všade na YouTube radili, že ako aj tu na v popisku tej misie to bolo povedané, že dávaj pozor na koho strieľaš, pretože ak budeš strieľať, ty vlastne ideš v tej misii pomáhať strážam ubrániť voči nejakým debilom tú továreň, ale musíš dávať pozor, aby si nestrieľal po strážach, lebo budeš do basy, alebo ja neviem, dostaneš takú pokutu, že si z toho dosereš. A úprimne, ja som tam prišiel a videl som tam len pár týpkov, ktorí nerobili mne nič a ja som nevedel, po kom mám strieľať, takže... No a samozrejme, asi po 20 minútach ma vykoplo zo servera, mal som už nalútené nejaké zbranie, len tak, čo sa tam válali. A vykoplo ma zo servera, takže som mu všetko prišiel, takže tak. A v tomto je tá hra, že na jednej strane cool, jak to vyzerá, aj tá hrateľnosť je docela fajn, ale na druhej strane tieto tu akože pády a glitche. Oh my god. Dobre, pošleme si späť loď, bude to trvať minútu, alebo to proste zaplatím a bude to tu ihneď. OK, za 500 jedem. Dobre, teraz mi to pristav do hangáru. Teraz ma zaujíma, či som náhodou neprišiel o veci, ktoré som mal v lodi, lebo toto som neotestoval, že keď umriem ja, iba ja sám, ale loď ostane proste nedotknutá, či prídem o tie veci, ktoré som mal v lodi. Jako nemal som tam dokopy nič, mal som tam... Ty vole, aký hangár, ja som zabudol trojka, OK. Nemal som tam nič, mal som tam vodu a jedno burrito. Ale tak jo, trojka. Prišiel som o tom, myslíš, Revoid? Že keď nechám loď na pospás, tak som o to prišiel, jo? Ne, trojka. Uvidíme, určite, OK. Ne, rozvoz jedem. Dajka si noči, bude, či rozbijem loď, keď budem pristávať, môžeš dať. Ale ja som profík. Aha, tu je. Dobre, som zvedavý, či tam mám niečo, teda v tej lodi, či to tam ostalo. Otváraj, Mara. Ešte raz, priatelia. Kontrola. Prilbu mám. Nič viac nepotrebujem. Dobre, zatvor to. Čo mám v lodi? Drake Cutter, je to prázdne, mal si pravdu Revoid, mám to preč. Lebo myslel som, že o tie veci prídeš len keď tú loď rozbiješ, roztrieskáš, ale zjavne keď som umrel a nechal ju tam, tak mne vlastne poslali novú, OK, tak to je na hovno. Dobre, naučil som sa niečo nové, jak prichádzať o veci, letíme do ryti. Žiadne zdržiavačky. Tá loď bude tam? Nebude tam tá loď. Myslíš, že tam bude? Ne. Tam bude tá moja loď? Thank you. And please visit again. Bude? OK. Dobre, aby som si mal teda nastaviť, kam ideme. Ideme na Vala. Tuto konkrétne. Gift. For 061, toto tu, set route, OK, máme to. Jo, go. Môžeme ísť? Jo, hangár otvorený, go. A jedem.
boost. A urve uši. A možno ani ne. A, poďme na nejakých 90 stupňov. Ako môžeme sa nastaviť rovno, nie? Area 18. Priatelia, včera som to streamoval na Discorde, len sme to testovali. Priletel som do tohoto mesta, za Boha som nemohol nájsť tieto hangáre. Ja som tu blúdil jak prasa. Ako ono to teraz vyzerá, že to je easy, ale není. keď to máš zapnuté prvýkrát, boost jedem. Koľko máme? 8 km? Už by sme mohli byť mimo atmosféry, nie? Jop, jedem. Není čas. Nakalibrované, letíme. Letíme. Toto je cool proste. Ah, toto milujem. Star Citizen. Ja som nezasunul podvozok? Asi sa zasunul automaticky. Jak som vletel do varpu, lebo nemám ho teraz vonku. Jedine, že sa asi vysunie, ak vyskočíme z varpu. A sme tu. Nesíček. Mám ten podvozok vonku? Ne, nemám. Dobre, kam teraz? Gift tuto. Je to na druhej strane planety. Dúfam, že to je za svetlá. Kalibruj. Jedem. Ty vole, keď tam tá loď bude, normálne sa poseriem. Revoj, viem, je lepšie ísť na vesmírnu stanicu a nemusíš jazdiť metrom a ako beriem to, ale proste tú areu 18 na začiatku som chcel, lebo je tam kopec obchodov, čo sa s tým, kde sa proste dá zablbnúť a tak a nakúpiť nejaké veci, lebo na tých staniciach neviem, či tie obchody sú. Kremenka, ahoj. Dobre, nepridrbať sebou o planétu teraz. Jako ty vole, keď tam tá moja loď bude pôvodná, ja sa poseriem. Drekater je tam. Ja ju vidím. Si deláš prdel. Mám dve lode? To čo to je? Johnny, pripoj sa, dám ti loď. Ježišmaria, dívaj to pristávanie, jak tu. Ja neviem, či to je východ slnka, ne... Ojojojojojoj, brzdíme. Brzdí trošičku. Problém je, že si teraz zaseriem pristávaciu dráhu. Takže ja pristanem asi mimo pristávacie dráhy, aby som vedel, že ktorá moja, alebo ktorá loď je aktuálna. OK, mal by som ubrať trošku rýchlosť, lebo toto má moc veľké prdy na mňa. Poďme trošku pomalinky. Ja to položím asi tu. Rovno na ten sneh. Jaká kolízia? Žiadna kolízia. Nasrať na kolíziu. Tretia osoba, ja viem. Amatér, sračka, hotové. Podvozok. Polož to tu. Rovno tu. Jo, baby. Touchdown. Vypnúť motory. Urvalo vám uši? Aj mne. Bože, tie zvuky. Dobre, konečne rozvoz. Zásielkovňa po druhé. Oh my god. Ak ste si niečo objednali cez spoločnosť Gacek Delivery, nepríde vám to. Aby ste boli v obraze. Minus 25. Mám prilbu? Mám. Idem pozrieť do tej lode, čo tam mám. Ale mal som tam iba vodu a neviem, nejaké žrádlo, takže na to nasrať.
Mám tu dve lode, no poseriem sa. Otvor to. To nejde už otvoriť? To nemôžem použiť tú loď už? A ide. Len som blbo klikal. Píše mi, že prežijem nejakú hodinu zatiaľ, ale to je absolútne v pohode. Jo, a mám tu ten medikál a môžem to prehodiť. Nie, počkaj. To je lokál. Do lokálu to chcem prehodiť a potom to hodím do tej lode. Toto tu je stará loď, okej. Okay. No, tak nasrad na starú loď. Nechám ju otvorenú, nech si niekto vezme. Čo s nej. Dobre, poďme pre tie darčeky. Konečne. Prežijem 38 minút v tom obleku, čo mám. Nie je to žiadna výhra, ale alespoň niečo. A tu je ten darček, čo som ho tu nechal. Daj ho. Zobrať. Jop. Díky. Naložíme najskôr darčeky a potom sa uvidí, ako umriem najbližšie. Bež, silno bež. Katran CZ, díky moc za subscribe, díkes. Ale lepšie sa na to v tretej osobe pozerá, ako neviem, každému inak. Ups, mám to nejako pomiešané. Neviem, čo je pre vás lepšie, na čo sa vám lepšie pozerá, podľa toho takto budem hrať, je to na vás. Akurát, keď idem mačkať, myslím, že... Haló? Otváraj. Dobre, darček číslo 1 máme. Takže, položiť. Položiť, daj ho sem. Jop. Dobre. Pre Arin, darček pre Arin. Mal by som to zatvárať, ale je tu niekto? Myslím, že tu nikto nie je. Radšej to zavriť, ty vole. Nie, že ma vykradnú. že ma vykradnú, ty vole. Tak nemajú čo ukradnúť, by tá loď je prázdna. Tam sú ďalšie dva darčeky, pôjdeme to pozrieť tam. A možno tam nájdeme aj nejaký loot, čo predáme možno. Haló, kde je vchod? Revoid, otázky na mechaniky hry, ti niektoré odpoviem. OK, ako za všetky rady som rád. Jako mne dosť dlho trvalo pochopiť, jak funguje inventár a čo je externý inventár, čo je personálny inventár, čo je lokálny inventár a takéto veci, ale keď to človek pochopí, tak to potom celkom už ide. Máme nejaký ten lútik. Nemáme. Máme. No. Čo tu máme? Čo ešte ja proste neviem, čo mám zbierať, čo sa oplatí, ako toto je sama zelenina hlúposti, ale toto je Pyro Multitool, to beriem. Momentálne, ja na sebe mám iba pyžamo a prilbu, ja nemám žiadny inventár na sebe, na to musíte mať nejaký armor. Kam to teraz dávam? Dávam to do lokálneho inventáru, ten lokálny inventár, oprav ma Revoid, ak hovorím zle. Lokálny inventár patrí k tejto stanici, ale je váš. To znamená, že ja z tohoto boxu momentálne teraz vyberám veci a dávam si ich do inventáru, ktoré sú na tejto stanici. Ak odtiaľ to odletím a nechám to tu, tak keď sa na túto stanicu vrátim, tak ich v tomto lokálnom inventári budem mať. Dávam ich zatiaľ do lokálneho inventáru z jedinej veci, pretože keď prídem do lode, zase si ich naložím do lode. A vlastne ja takto môžem lútiť veci bez toho, aby som mal na sebe nejaký ten backpack alebo niečo podobné. Premýšľam, čo odtiaľ to ešte zobrať, ale asi nič. Pretože tieto tu multitooly, myslím, že sa predávajú za nejakých 700 peňazí jeden kus, takže tie beriem, nejaké mám už aj odložené v lodi alebo na stanici, ak by som ich potreboval, lebo k tomu som sa ešte nedostal, ale sme tu pre darčeky v prvom rade, gacek, a samozrejme aj pre loot. Medikály tiež, predával som za nejakých 400 kus, myslím, že v nemocnici som im to predával. Plus tu máme nejaký Lifeguard Medical, neviem, beriem to. Gače som predával za nejakých 300, 500, beriem to, čo... Darčeky už neberiem, mám ich tých 10 a proste nešlo mi to predávať, vodu, jedlo.
To je nejaká čapica na to nasrať. Osral pes. Jak vravím, nemám priateľa ešte odhad v to... Odhad v tom, čo by som mal zbierať, čo sa oplatí, lúčiť a podobne. Za čo sú dobré... Dívaj sem príľby. Len problém je, tieto príľby, keby som našiel vtedy, zachránili by mi to život. Niektoré oblečenie sa berú na roleplay. Na predaj darčeko potrebuješ zobrať quest. Jo, okej. Okay. Príľby. Beriem ich, ale niektoré príľby... Vyzerá cool. A mám na stanici už nejaké tie zaujímavé kúsky. Ja neviem, toto vyzerá jak proste... Mandible. Toto vyzerá jak proste z toho z wrestlingu veľmi. Ale nedali sa predávať. Respektíve dali sa predávať, ale stáli nula peňazí. Takže tak, ale ak beriem, ako čo inventár odnesie. Potom mi Revoid povedz, ktorý quest teda... aby som vedel, kde to mám hľadať, lebo prechádzal som tu tie questy, výskum, doručovanie, Bounty Hunter a mám tu, toto je Kovalex, čistie len doručovanie, neviem, budem to musieť prejsť, ak hovoríš, že treba nejaký quest, ak vieš, ako sa ten quest volá, budem vďačný, ak mi to napíšeš, ale... Ježmaria, tu je zrazu debný, keď som tu bol predtým, tak tu bolo hovno, ďalšie príľby. Beriem tie príľby, ja neviem, možno to predáme, možno to nepredáme. Uvidí sa. Sme tu predarčeky prioritne. Ešte nejaký box? Ne, nevidím. Otváraj Mara. Slavy, nevieš, ako ser na to, nemusí zase logovať. Čo, tuto je lootu? OK, nejaký kabát, beriem, možno za 200. Ja viem, že ľudia toto chodia a zarábajú úplne iné peniaze. Gacek Šmelinár tu chodí a predáva proste, že čižmy, prílby. No proste, sračka totálna, toto som vylútil. Tu sa ide asi von. Ne, áno, tu sa ide von. A kde mám tie darčeky potom? Gift for Arin. Tu? Ne, to je ďalší lootovateľný box. Ty vole, v každej miestnosti jeden loot. Z toho som ja normálne v prdeli. Ježišmária, rúžové tepláky chcem. Druhé. Oh my god. Prílby. A armor. Oranžový. Ten rozhodne je za nejakých 500, myslím. Overlord. Tu príľbu si dám proste. Hotové. Ne, nejde. OK. Tak ju odsem. Možno ju prehodíme v lodi. Darčeky neberiem. Neprišiel som ja tu akože pre darčeky. Ja som v zlej miestnosti, že... OK. Mali by sme konečne ísť riešiť, že... Nie, tuto sú tie darčeky. Čo som aj sprostý? Tu, ja aj tuto sú, aha, sprostý som. Okej, okay, nakladať sme prišli. Na veciach sa nezarába. Jako pozor, Revoid, keď som išiel túto misiu do obedu prvýkrát, tak som nazbieral nejaké gate. Normálne iba, že proste civilné gate a predávali sa za 400. Príľbu musíš dať druhú a cez lokál nahodiť, okej. Okay. Nahodíme to ale do lode. Mrzniem, ale žijem, okej. Okay. 17 minút. Jak to, že iba 17 minút zrazu? Mal som 30, neviem koľko, okej. Okay. Chápem. Otváraj. Ideme doručovať, preto sme tu. Žiadne sračky, iné veci. Ne. Položiť. Ja viem, mal by som to iba dropnúť, ale ja som proste dodávateľ, ja to chcem mať pekne poukladané. Dobre, dvakrát darček. Nie, tu nikto nie, môžem nechať tú loď otvorenú. Povedal Gacek a udrbali mu loď. 17 minút, prežijem ešte. Tu on dvorí, ale dívaj sa, nie je to nádhera, priatelia? Je. OK, teraz neviem, čo sa pregličoval, alebo... Tvor! Prosím, nech ma teraz nevyhodí zo serveru, hej. Pekne pýtam.
OK, kde je ten jeden darček tamto? Jako niečo otváraš automaticky, niečo neotváraš. Káven, posledný darček, berieme. Rozvoz darčekov, priatelia. Máme naložené. Úspech, koľko sme tu? Hodinu 12. Hodinu 12 nám trvalo naložiť darčeky. Mohol by som to tu lútiť ďalej, ľudia, ale nejdem. Seriem na to. Ľudia čakajú na darčeky, čas je najvyšší, proste týždeň do Vianoc, potrebujeme to doručiť. Tento prežije ešte 17 minút, okej, okay, okej, okay. Neboj sa, o chvíľočku sú v teplúčku. Jojo, jedem. Darček ala... Haló? Ne. Položiť. Tuto ho presne chcem mať. Dobre, banda, máme to. Zatváram, nech mi donútra neťahá. Jop. Teraz, keď otvorím inventár, tak toto je naša loď a toto je ten lokál, čo som tam ponahadzoval všetky tie veci. Ja to beriem všetko do lode, aby sme to odviezli proste na tú svoju stanicu, keď sa tam dostaneme. Kabáty, hlúposti, rúžové pyžama, to všetko chcem. Armor chcem. Mám tu... Tie multitúly by som zobral, jak vravím. Myslím, že stáli okolo 501, neviem. Jako, sú to šušne pre väčšinu hráčov, ale pre mňa neskutočné peniaze na začiatok. Vodu tu mám. Aj to, čo som... Chýba tu tlačítko, že loot all. To mi chýba. A mám tu milión prilieb. A dám si nejakú cool prilbu teraz, hej. Tak, jakú? Počkaj. Filtre, zapni, daj tam, že armor. Tak, nech to tu môžem hádzať. Všetko za radom. Okej. Takže hovoríš, že si mám dať najskôr teda dole prilbu. Myslím, že som v lodi, tak môžem. Čo znamená, že áno, daj si dole helmu. Inventár. A chcem si dať túto. Že jo. A kam som si dal tú svoju prilbu? Neviem, dúfam, že som ju nehodil na zem alebo niekam. Neviem, kam je drblo, ale... Divi, jak vyzerám, hej, počkaj, nie, takto. Takto. Není úplne, že vianočná, ale... Jako, je cool. Halo, hra? Dobre, jedem. Čaká nás rozvoz, priatelia. Ideme doručovať. Tieto tu balíky, aspoň čo som robil prvú misiu, tak sa doručujú na privátne proste pristávacie plochy. A tie privátne pristávacie plochy boli docela cool. Ja to idem čeknúť, teda kam to máme doručiť. Ježiš, mi nevrav mi, že máme letieť aj sem do Riti. OK, my musíme letieť aj na nejakú vesmírnu stanicu, tak tam som ešte nebol. Niečo vykladáme na Ark Corpe a niečo vykladáme priamo... Tu? Na tej vale? A drop off, áno, tuto. Takže niečo vykladáme aj tu. Pustí ma to tam? Jo, pustí. Tak najskôr to vyložíme teda na tejto planéte, kde sme. Naštartuj motory, pozor na uši. Mexický zápas, presne. Alien vs. Predator. A k tomu ružovej pyžamku mal som si dať. Juj, dám si. Keď pôjdem vykladať, dám si. Dobre, asi sa musím dostať z atmosféry najskôr. Zasunúť podvozok. Jo, máme. Trošku boost. Neviem, aká to je atmosféra. Možno 3-4 km, alebo koľko. OK, 4 km. Sme. No, teraz nájsť ten môj správny marker. Drake cutter drop off tuto. OK, Bčko. Kalibruj. Je to na opačnej strane planéty, ale tá loď sa narovná.
trošku nechápem tak celkom tomu kvantovému, alebo ja neviem, čo toto je, ten kvantový pohon, alebo nieco. Ale jo, narovnaj sa, on teraz obletí planétu a zoberie to z druhej strany. Jo, a jedem. No, Helmach Wrestling, presne. Marshall, nazdár. To je minimálne ATM. Ako, čo? ATM, že vybrať peniaze? Ako bankomat? Ježiš, ne, pristávame v noci. Kacek nevie v noci pristávať. My God. Kacek nevie pristávať v noci. OK, boost. Sme 2 km nad zemou. Nechcem ísť nízko. Takto som rozmrdal asi 2-3 lode už. Že som škrtol o nejakú horu. OK, chcelo by to svetlá. Brzda, vesmírna. Brzdi. OK, ubrzdené. 4 km. Ty vole, to je tma. Svietia mi svetla vôbec? Svietia. Myslím, že to je to jedno svetlo, čo tam svieti. Jo, teraz som ho sasol. Teraz ho zasvietím. Jo, svieti. OK, Gacek rozdrbe loď. Ale tam sú svetielka dole, vidím to tam. Tam pristávame niekde. Ježiš, tá tma, absolútne neviem. 3,5 km, 3 km, 2,5. Oj, brzdi. A ubrať rýchlosť. Kolečkom na myši uberáte rýchlosť, jak majú tie motory šlapať. A opatrne teraz, Gacek. Vyložíme darček a jedem. Ja tam nič nevidím, neviem kam tam posadiť vôbec. Ono, keď tu máš kopec tých číselok okolo toho, čo vidíš, preto je lepší ten externý pohľad, lebo dívaj, toto to vidíš absolútne perfektne. Kde si, kde je loď? Podvozok by to chcelo. A poďme... Ne! Okej, už som myslel, že drbnem... Ale som tu, som profík. Vypni motory. Dano, dokoľkej bude stream? Neviem, kým nerozvezieme darčeky. Dobre, tento darček ide komu? To je pre Kavena. Kaven darček. Otvor rampu. Kaven, tento tu, daj. Kaven, nesiem ti. Nový komp. Mal by som zavrieť rampu, ty vole. Zabudám na to. Ale mal by som to robiť pravidelne. Kaven. No a tu by som sa mohol tiež nalútiť, ale neviem čo to je, či to je nejaká ťažiaca stanica, lebo podľa toho asi na akej stanici ste, taký máte lút. My sme boli teraz na farme, kde sme to tam lútili, takže bolo tam viac menej, že zelenina, hlúposti, samozrejme nejaké prílby a tieto veci. Pozrieme, či niečo je tu, no dívaj. Sú tu lútovateľné boxy. Ja som v blbej budove. Nevadí. OK, tak toto dropni teraz, lebo je tu box a chcem ho pozrieť. Loot. OK, tak toto je tiež farma. Ale pekné gate, beriem. No, zbytok sa asi neoplatí nič. Je tu ešte nejaký box? A to sa vyplatí! Haló, hra? Loot? Pížamo ďalšie.
OK, ja bych lútil, ale ne, nebudeme lútiť, preto nebudeme lútiť. Sme tu... preto, aby sme ľuďom doniesli darčeky. Ale Gacek netrafil budovu. Santorin je hviezda v poriadku, v prostredku systému. Santorin sústava, áno. Ale je tu iba jedna sústava, nie? Revoid, myslím. Že nie je tu viac hviezd ako že v Elite Dangerous, kde ich je miliarda asi, ale... že v podstate je tu iba jeden solárny systém. No, kde si? Tu si. Tuto to musíme doručiť. Takže toto tu mi docela trvalo pochopiť, teda pochopiť. Bugovalo sa mi to. Stlačíte, že doručiť. Dáte, že uložiť a potom sa ani nehybať. Ruky preč z klávesnice, z myši. Videl si, ako to zobral späť do ruky? A ak som sa náhodou pohol, tak sa to zavrelo na prázdno a nezobralo mi to ako doručené, ale teraz je to OK. Jop. Darček doručený. Čo, kámo? Máš tu niečo na loot? Že nieco? Nezdá sa mi. Niečo schované za pultom. Nejako možno tu niečo, ja ne. Sreme na to. Nie, máme rozvoz, priateľe. Máme rozvoz. Máme Brutus. Nemal by som zabudnúť zobrať tie gate. Problém je... teda problém. Výhoda je, v tomto lokále ja som tu hodil tie gate, vlastne vybral som ich z toho kontajneru a hodil do svojho lokálneho inventáru tu, ktorý mám vlastne na tejto stanici a myslím, že sa to neráta na planetu, ráta sa to na konkrétnu stanicu, ale ak to náhodou teraz nezoberiem, že by som to teraz nepreložil do lode, tak ak sem prídete na budúce aj po relogu, tak by ste to tu mali mať v tom lokálnom inventári. Myslím si. Odskúšané nemám, ale čo hovorili návody a tutoriály, tak hovorili, že áno. Ručné ťaženie, multitool, pozemné auto, sú aj dve lode. Ale Revoid, chodí sa ťažiť aj na tieto, nie? Aj na asteroidy, myslím. Jako, je tu strašne čo veľa skúmať, čo chcem vyskúmať rozhodne a začať zarábať aj ťažením, aj bounty huntingom, chcem to proste skúsiť, ale uvidíme, čo sa zadarí. Dobre, prvý balík doručený. Ideme teraz na tú vesmírnu stanicu, ktorá je v prdeli vzadu. Ja som nezobral tie gate. Ne. Tu nejde o to, že som nezobral tie gate. Tu je jedna dôležitá vec, čo som ja ešte neurobil. Kremienke som slúbil, že si dám to ružové pyžamo. A ja si ho dám. Je tam. Ktoré, Kremienka, povedz. Bo mám tu ešte to. Neviem, ktoré je lepšie. Asi jedno, nie? Tie gače beriem. Hlavne, Gacek, daj si príľbu. Počkaj, táto vyzerá cool. Aj ružovú príľbu má. Mám ružovú príľbu, aha. Oh my god. Dívajte na tú nádheru. Vánočný skřítek. Ja sa poseriem. Jedem. Vánočný skřítek. Je to tam. To druhé? Neviem, čo bolo. To druhé? OK, tak prehodím to druhé. Vánoční bany! Proste to jede. Výborne, priateľa, počkajte. Teraz nastaviť mapu. Tam, kam chceme ísť. A my chceme ísť vyložiť na tú stanicu. What? Tuto som to už vyložil, nie? Gift for... Čože? Počkaj, čo mi to píše? Jeden balík som mal vyložiť na... jeden balík som mal vyložiť tu. Ja aj to len ukážem, kde to je. Ale počkaj, tu bola nejaká vesmírna stanica, kde som to mal ešte vyložiť. Zdá sa mi, alebo to zblblo?
Kontrakty. Potvrdené. Kaven je doručený. Irene máme ísť na Ark L2. A to ma, takže my máme ísť na Ark L2. Doručiť pre Irene a potom je Irele alebo Irete. Neviem nasrať. Ark L2, to bolo až tu ďaleko, že? Tu, áno, tu ideme pre Irene. Najskôr ideme tam ďaleko. Jop, zobralo to, go. Štart! Ne, nemám naštartované motory, hej, naštartované motory. Jo, ja tu furt dáčo. Ani ja bych do ružovy nešla, co som holčička. Rozumieš, vianočné to. Vánoční skřítek. Dobre, ideme tam týmto smerom. Boost, motory full. Full výkon, boost. Ne, cez Vianoce nemôže. OK, kalibruj. Počkaj, Irene, tuto. Kalibruj, power je tam. Kalibruj a letíme. Toto bude ďaleko, ľudia, toto je 3 milióny kilometrov. Čo mi hovorí? Idem to vyvetrať. Chcem vám ukázať ten warp, jak to vyzerá, keď otvoríte tú rampu. Proste je to cool. Dúfam, že mi neodfúkne darčeky, ale nemalo by. Ale mne to proste príde tak cool. A hlavne je to, že to ide vôbec, hej. Díme na to. Jako... Letíme od slnka, ale proste... Počas warpu. No, prvé, čo mi poradil Noel, keď som tú hru spustil a toto som mu ukázal, povedal, vyskoč. Mhm. 20 minút, kým som sa späť dostal k lodi a... A proste tak, ale jo, jede to. Dobre, Kremienka, chcela si tú druhú, teda? If he says my tractor is too big, I'm going to kill him. Tractor's too bloody big! Ukazuje mi to blbý inventár. Táto sa ti nepáči? Tento je viac svetlejší, to je pravda. Ale ružová helma späť, nie? Jop, go. OK. Počkaj. Ako to stichlo. Niekam som priletel. Dúfam, že nemrdne moje o nejakú planetu, hej. Sadaj, ty vole. Príjmeš moje friend request in-game? Príjmem. A môžem to urobiť tu? F2, alebo kde to je? To... Medo, SVK, to si ty? Jejo. Revoid, je to ono? Počkám, až odpovíš. No, to chvíľku trvá, som to ja. Dobre, OK, potvrdzujem. To je teda, kto iný by mi to posielal? Nikto ma tu nepozná v tejto hre. OK, too close. Kde? Čo? Hú, už nás vyplo? What the fuck, kde sme? Jak Ark L2? 32 000 km too close? Jsi normální? Alebo jako něco mi uniká? Jak too close? Je tu nie okolo nič? Vidíte tu nějakou stanicu? Ne? Že sa to nebugol, ten hyperdrive, nebo co to je? Ale letím na Ark L2, je 32 000 km. Až je too close. Ale v Lambo nejede. A čo mám teraz robiť, Noel, ako? Nevystupuj! Určite nejdem teraz Noel opravovať jeden alert. Pokiaľ tie alerty budú fungovať, ak fungujú, asi ich dám normálne preč, lebo je to Brutus. Vypni, zapni hyperdrive. Možno ešte raz naroutovať, nie? Ark to close. Počkaj, ale aby som mal ísť sem, nie? Skúsim to sem. Kalibruje? Jo.
To ide. Neviem, prečo to tam písalo. A ideme teraz bez zvukov. Neviem, či to je OK, ale asi... Tyhle, dúfam, že nie som niekde v prdeli, kde sú piráti, lebo ja ani neviem, jak sa z tej lode strieľa. 50 km. 50 km ešte môžem warpnúť, nie? Myslím, že hej. OK, som pri stanici. Dobre, 22 km, ľahšie to nadletím trošičku. This is a Lamborghini. No, pozri, right. Lambo, jak ide. Noel. Oh my god, this thing is enormous. Seš opilej, Noeli. Dobre, teraz neviem, či mám žiadať o pristátie, alebo... Hej, brzda, brzda vesmírna. Ešte ne, ešte to je 7 km. Teraz neviem, či to je privátne... privátna pristávacia plocha, ale počkaj, ono sa to bude... Ono to bude písať asi v tej misii, nie? Accepted... Nie, iba na... Ark L2. Tuto je až privátny landing pad na Ark Corpe. To sú také mrakodrapy, tam pôjdeme. Ale nie, tu asi budem musieť požiadať o toto, o pristátie. Asi, neviem. Idem bližšie. Brzdi, bracho, brzdi! Ako nevidím tam, že by tam boli nejaké súkromné tieto. Dobre, tak mi dajte nejakú pristávaciu plochu, hoši. Please proceed to assigned landing bay. Aha, tuto. OK, idem. Dobre, Uber. Nejdeme rýchlo, na rýchlo sa nehráme. V doručovaní sa na rýchlosť nehrá. Ty vole, kam je to tam doručím, ako, kde je, veď to je kilometr cez stanicu. Počkaj, mám ísť na hangár? Tuto? Ne, alebo, koľko to je? Tu mám pristáť na toto? Alebo som sprostý, je to z druhej strany? Jo, je to z druhej strany, sprostý som, OK. A keby... A už sa otvára. Ježišmarja, ale toto je cool, tie vesmírne stanice. Dobre, teraz čo, Gacek ide rozbiť loď? Možno. Gacek podvozky. Oh my god. Neviem, nevidím tú perspektívu nejak. To musím posadiť až dnu? Asi. Som tu. Prdni to na zem. No. Jo. Skoro. No, mne opravdu nefunguje. Pozriem na neho, čo s tým je, ale sorry, teraz sa v tom srať nebudem. Potrebujem doručiť tieto. Prežijeme to bez lamba, že, priateľia? Vypol som motory? Vypol. Rozumieš? Ľudia čakajú na darčeky a vás série Lambo. Rozumieš? Komu to mám doručiť, jak sa volá tá deva? Kde sme? 1200 metrov pre Irene. Koksu, ak toto nájdem, to som zvedavý. He says my tractor is too big. I'm going to kill him. Irene. Tractor's too bloody big. No tak to som zvedavý, jak toto dopadne.
Otvor to. Zásielkovňa. No, teraz chaos výťahy. Darček mám. Chaos výťahy. Landing bay. Je niekde 1,3 km nad nami. Ja som zvedavý, či som tam mal letieť loďou, alebo sa dostanem tadiaľto cez stanicu. No. Dockingport lobby. Poďme do lobby. Asi nie. Hangáre nie. Dockingporty nie. What the f... OK, ukazuje to niekde. Irene, tuto. 170 metrov. Jop. Otvor. Počkaj, možno neotvor. Je to tam, len tu sú výťahy. Nedá sa to obísť? Sprostý som, lebo keď nastúpim do výťahu, tak jak pôjdem zase? Medical clinic. 190 metrov tým smerom. Tu by mala byť proste nejaká tá... Nejaký ten stroj, kde to mám odovzdať? To sú výťahy do hangárov. A ešte... Jaj, že si chcel skúsiť to Lambo? Ja som to chcel skúsiť. Ale... Mne to ukáže... No ale kam pôjdem tým výťahom? OK, elevátor... Kam to ide? No ja som v lobby momentálne teraz, kam tým výťahom pôjdem, keď to je tuto? What the f... Sa mi nezdá, musí to ísť nejako odtiaľto, z toho lobby. Elevátor, všetko sú to len výťahy. Som v lobby, práve teraz som v lobby, nie? Dívej, tu mám svoju loď, teda odtiaľ to si môžem... Security... Nie som v lobby? Hľadaj iné výťahy? Toto ide tiež, hangár, hangár, dockingport, to sú všetko rovnaké výťahy. Aj toto... A tuto píše, že elevator location lobby. Ja som v lobby práve teraz. Počkaj, možno to tady obísť? Tu. A huby. Do hubov mám ísť, že? Hangars and hubs. Jo. Nie, tak som teraz tu. Tak čo, do galérie? No. Galéria, som tu. Drop gift. OK, vyzerá, že som tu. Toto je blúdisko. Drop gift. Otváraj, Kristati. Čo si schovaný proste? Ja nemám čas tu proste doručovanie robiť takéto. Proste chápe. Všetci čakajú na darčeky a vy ste tu zahrávaní proste v prdeli úplne. Hoď to tam. Tak. Som zvedavý. Dúfam, že to neboli nejaké sexuálne hráčky, ak boli. Je to OK? Jo, je to OK. Uži si, kámo, ja jedu. No, teraz trafiť späť. Potrebujem nájsť výťahy do hangárov zase. Než elevators, OK? Hej, bičík. Dobre, hangári a hubs. Rafinérka, čo je rafinérka? Jako, viem, čo je rafinérka, ale či sa s ňou niečo dá robiť. Dívajte na tú vyhliadku, toto musíme pozrieť, priateľa, toto musíme pozrieť. Jako, je to málo cool? OK. Myslím, že výťahy boli hore.
teba seklo? Mám ťa napraviť? Alebo vieš čo, mne to príde taký ten výraz a poloha, že keď... Serieš do plienok? Neviem. Príde mi to tak, neviem, nebudem to študovať. Jeho problém. V tejto hre je aj výťah super prepracovaný. Je, pravda, je to tu. To bol ten výťah, ktorým som prišiel? Nie. OK, už som sa stratil. Ešte som ani neprišiel a už som sa stratil. Enjoy your stay. Ja nechcem ostať, ja chcem ísť do Boha. Do not block. Toto... Hangar ten hubs, nie, odtiaľ to som prišiel. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť. Security, tu je loď. Teraz neviem, počkaj, mám stále loď v hangáre, alebo musím privolať? Je v hangáre 4. A je stále tam. Nepotrebujem ju riešiť. Takže ideme, hangár 4, máme robotu. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dačo nebolo treba robiť. Jedem, hangár 4, go, doručené. Ružový netopier musí byť, dívej se. Tu. Ružová prdílka, doručovateľská. Oh my god. No není nádhernej. Netopír ružovej. Otváre bracho. Ježišmaria, neviem čo sa stalo, ale dúfam, že ma nepripučí rampa. Posledný darček, priatelia. Posledný vianočný darček. Tuto. Dívaj, celkom zaujímavý baliací papier. Hviezdičky, ja neviem čo, chobotnica, alebo čo to je, neviem. Zatváraj, Gacek, neštuduj. Máme robotu. No. Štart. Štart, vole. Silné Vánoce, na čom fičím? Na tomto, jak sa to volá? Punč, punč sa to volá. A ešte som sa pýtal tety, keď som kupoval ten punč, že... Presne je to o power, že pýtal som sa tety, teta, jaký silný je ten punč? No tak, akože dosť. Ja rozprávam, určite ona... No dobre, ja vám tam pridám rum. Rozumieš? Musíš. Máme povolenie na štart? Ježiš, ja sa musím otočiť, za mnou sú dvere, že... Oh my god. Zapni motory. Ty vole, niekedy sa tie motory naštartujú tak, že mi ide urvať hlavu. A inokedy ani nepočuješ, že to... Dobre, otáčam, lebo vráta sú na druhej strane. Neškrtni nič, Gacek. Jo, úplne profesionálne. Podvozok. Jop, máme. Mohol som si nastaviť mapu. Jaká kolízia? Žiadna kolízia. Násredná kolíziu. Dobre, potrebujeme nastaviť mapu. A letíme späť na Ark Corp konečne. A niekde... Ďakujem. Čen Falko! Subscribe 2 mesiace, díky moc, brácho. Niekde by sme tu mali dorúčiť... Pre Arielu gift, ale na ktorej stanici neviem. Okay, čo hovorí kontrakt? Kontrakt dorúčiť... Private landing pad na Ark Corp, no ktorý to je? Polka, to mi musíš povedať, ja to tam zase nevidím. Stanton, Airea... Táto centrálna planéta sa zoomuje fantasticky, ale... Neviem, ktorý je ten private landing pad. Vidíte to niekto? A počkaj. Nie, to mi ukazuje, že home area. A nie, tu je ten... áno, tu je to vedľa, ale tam mi to asi nedá. Dobre, fajn, tak ideme na area 18.
Arcorp, Area 18. Dobre, odtiaľ tam trafím. Odtiaľ tam už trafím. Jop. Go. Takže. No, ktorý to je teraz? Point. OK, tuto. 3 milióny kilometrov. Prečo nekalkuluješ? Kalkuluj. Alebo ja nie som namierený správne? Ty vole, ja sa rozdrbem o tú stanicu nejakde. Prečo nekalibruje ten krypel? Musím ísť niekam inám nebo nieco? Nebo mám nastavenú trasu zle? Čo toto je za marker? Oh my god! Hra! Arc 2, prečo Arc 2? Rovno na Arc Corp, ne? Clear Road. Arc Corp. Arc Corp, Area 18. Sid Road. Tak, teraz je to správne. What the fuck, hra? Ó, teraz kalibruje, hej. Teraz kalibruje. Dobře je. Pokud ten punč byl před hodinou, nenafouká vůbec nic. No, ale boli tri, hej. Čo Noel zase? Ja nič nefúkam, ja na to nemám kapacitu plúc, priateľia. Posledný balíček, priateľia, doručujeme posledný balíček. Teda dúfam. A prosím, nech je to zasvetlá. Private landing, chcem vidieť tú súkromnú pristávaciu plochu, rozumieš? Zasvetlá. Čo som to robil do obedu tieto misie, lebo bolo to docela akože zaujímavé. Dalo sa pri tom nalútiť ako... za tú misiu myslím, neviem, 9000 alebo koľko, proste nič, hej. Ale ide o tú srandu, že roznášaš balíčky. Ale keď sa pri tom nalútiš trošku, ja neviem, možno som na tom zarobil nejakú tú dvacku. Pár vecí som posral, pár vecí som prišiel. Dvakrát som rozdrbal loď popri tom, ale ináč pohoda. Dúfam, že ma teraz nevypne. Problém je, keď padne server, alebo že vás to vykopne zo serveru, pretože... jak napríklad teraz, myslím, že táto misia, máme to pred splnením, ak by ma to teraz vykoplo zo serveru, tak sme prišli o celú tú misiu, hotové, vybavené. Resetne sa to a druhýkrát to už nejdem. Dobrá výmluva, nezvízená strela. Presne, nemôžem fúkať, nemám na to kapacitu plúc. Tan tan. Videl si niekdy fúkať netopíra? Jaká tichá je tá lodička teraz zo začiatku. Drop-off. OK, kalkuluj, možno nás to zoberie až tam. Že by to bolo zo slnečnej strany? Please, baby, please. Tisíc kilometrov. Jako nebude to ďaleko od tej Ary 18, takže tam doletím, jak na 100 hodín náhodou. Bolo sek na zdar, čau. Koľko stojí ten nejlevnejší balíček? Bez toho tú hru nerozjedu, že? No, potrebuješ ten najlasnejší balíček a nechcem klamať, ale keď som to kupoval teraz ja, pred včerom, nejako som sa v tom nehrábal, ale keď som to kupoval, tak mi to vyhodilo dve balíčky na výber, jeden bol za... Ono ti to tam píše bez DPH, takže jeden bol za nejakých 40 eur, druhý za 50 eur, ale fyzicky tá objednávka bola z DPH potom. Ja som platil 60 eur za túto loď a je tam potom tá o 10 eur lacnejšia a ešte jedna loď, ten štartovací balíček a to bolo 50 eur. Čo je ty vole za jednu lodičku a Early Access Game dosť?
ale ide o to, kto to ako berie. Priatelia, bohužiaľ je noc, budeme pristávať v noci. Vypneme tú hlúposť, že to tam vidíme. Kde je tá štetina? Kde býva tá štetina? Uj. To je 30 km, mne sa tam nechce letieť 30 km ako halohra. Že by sme si problém je, že tieto tu presuny ja nikdy neviem dobre natypovať na tejto tu planete. Lebo táto prizumovať, respektíve aj prizumujem, ale ako dobre, možno že gift to set route. Som na to ani neklikol, ako proste, a keď to približím, tak to zmizne. Drop of gift. Keby to šlo, no teraz som tam dal area 18, nie? Neviem, nasral pes. Keby to šlo z toho kontraktu, že proste dať proste trasu z toho kontraktu, že proste bum a nech mi to hodí trasu, čo myslím, že takto funguje veľmi dangerous, čo je docela cool. No nič, priateľa, ideme proste 30 km, ako nie je to veľa zase, ale no, ideme, ale divaj, ideme na ostrov. Musíš letieť, nedáš. Škoda, že je noc. Škoda. Ale dívaj na to krásne mesto. Pod nami je area 18, náš home. Čo by som mal technicky ešte doletieť domov, aby som vyložil tie veci, tie gate a podobné veci, no. Uvidíme. Počkaj, nebol to ostrov? Z diaľky sa to zdialo jak ostrov, nie? Čo tam letíme? Dúfam, že som to neotočil nejako divne. Ne, ideme dobre. 15 km ešte. 18 teda. Búst, jedem! To je Praha, ne? Niektoré questy na delivery sú 300 km bez warpu. Oh my god. Tak to je Brutus, to je Brutus. Ale vyzerá to nádherne, musím povedať. Škoda, že nie je deň. Dívaj, čo je tam, to je nejaký štadión dole, nie? Jako, vyzerá to nádherne, no. Ale za bielo dňa by to bolo ešte lepšie. Ale uvidíme, v noci som napríklad ešte nepristával, možno 8 km gacek. A hlavne to nemrdný o nejaký tento mrakodrap. A keď už to pôjde na nejaký mrakodrap, musím predtým zakričať Allahu Akbar. Príliš skoro. Dobre, 3 km. Dobre, docela to brzdí zatiaľ tá loď celkom, takže... Svetlá, mám zapnuté svetlá vôbec? Mám. OK. Možno kilometer, 2 km ešte. Nevidím tam ani hovno, kam vlastne letím. Kilometer. Dobre, mohol by si vysunúť podvozky. Furt dáčo. Taká dobrá robota by to bola, keby furt dáčo nebolo treba robiť, furt. Ale keďže donáška, aha, vidím landing pad. Jaj, brzdí. OK, pohľad stratie osoby. Ne, Gacek si netrúfá. Oj, ešte sa natočím. Tak nech nemusím toto chodiť ďaleko. Nekymásaj sa. Dúfam, že netrafím tú budku teraz. Absolutne vôbec nemám perspektívu, kde som. Možno. Pík sa. Jo, touchdown, baby. Motory. Vystupujeme. Posledný balík, priateľia.
Teda dúfam, že som trafil správnu túto polohu. Polohu, plochu. Jo. 32 metrov, malo by to byť ono. Otváraj zatiaľ, Mara. Berieme balíček. Poslední doručení. Neviem, jak v noci nájdem hangáre, kde mám pristáť, čo som absolútne v prdeli z toho. Hoď to sem. Nechal to tam, dobre. Misia splnená. Priatelia. Darčeky doručené. Áno. Je to tak. Je to tak. Gacek je doručovateľský boh. Chcem vám ukázať ten výhľad. Jako, dívaj na toto tu proste. Nepadni. Jako, za bieleho dňa to bolo cool, ale aj v noci je to zaujímavé. Pozri. Sú tu aj vyššie budovy. Možno. Áno, tamta je vyššia. Definitívne za nami. Neviem, či sa tam dá pristať. Poslednú misiu, čo som mal, keď som skúšal tie vianočné balíky, tak vykladal som vlastne len tuto v tom Ark Corpe a len som lietal po tých mrakodrapoch. Teraz som mal prvýkrát, že som to išiel odviezť na nejakú vesmírnu stanicu a proste podobne, ale vyzerá to proste zaujímavo. No nič, tak jedem hoši, jedem. Treba to odparkovať, treba to umyť, treba to posoliť, naolejovať, namazať panty, aby to bolo pripravené na ďalšie balíčky. Star Citizen, rozumieš? Všetci chodia ťažiť milióny niekam, Gacek rozváža balíky, ale Gaceka to baví. Chápeš to? No, enter. Skúsim trafiť teraz na Ark. Neviem, či ma to pustí, ja neviem, či je lepšie letieť z atmosféry. Možno aj nie, uvidíme. Potrebujem vletieť na Ark Corp. A či nájdem hangáre, ty vole, po tme? Neviem, netuším, fakt. Včera som lietal pol hodiny, aj tak som ich nenašiel, ale Area 18, Drought, jo, je tam. OK, možno nás to pustí na Warp. Štartuj motory, Mara. Jak offline? Štartuj motory. Dobre, go. Štart. No. Neviem, kde je náš rút, ale ja letím hore, priateľe. Ja vyletím z atmosféry, skúsim to warpnúť späť do atmosféry. Možno to pôjde, možno ne. Možno. Spohom buď klipová liška. Podvozek, správne. Jo, je. Víš, Mari, už sme 10 km, aj stačí. No. Area 18, jedem. Možno nás tam varpne, jo, varpne. 40 km, jo. Kalibruj. Pretože ak by som tam mal letieť z toho, proste z toho mrakodrapu, ja by som nenašiel tie hangáre proste. Nerozí. Aj to neviem, či nájdem tie hangáre teraz. 20 km možno. Pardon. No. Dobre, dáme si teraz nejaký ten normálny pohľad a ideme hľadať hangáre. Myslím, že tam. Ale nie som si istý.
možno. Nie? Nie tam? Prevojď, povedz kde. Proste orientovať sa tu v noci ja absolútne netuším. A zdá sa mi, že tam. Počkaj, jak to ukazuje tu Area 18? Area 18 je niekde pod nami? Jo, tu je. Odtiaľ ide metro tam. Prevoď neser, tam bude určite. Určite je to tam. Alfa Zulu 788 pristáva, možno. Možno pristáva. Dívaj, koľko reklám, skoro jak na YouTube. A tam je ten štadión, čo sme leteli okolo, nie? Myslím, ak to nie sú dva. Dobre, myslím, že sme dosť blízko. Uberaj. Skúsime to tentokrát cez komunikátor, že požiadať o pristátie. OK, už ich máme v dosahu. Please proceed to assigned landing bay. Ah, tam. Jo, jedem. Nerozmrdať loď, nerozmrdať loď. Pekne prosím, pomalinky. Koľko ideme? 190. Pomalinky by som uberal. A opatrne. Problém je, že v tej Area 18 niektoré hangáre sú z boku, niektoré hangáre sú z vrchu. A to nikdy nevieš, teda pre tých, čo to jazdia pravidelne. Jak restricted area, nasrať. Otvára sa mi hangár, alebo... Búha, z tej rakety nevidím ani rovno. Je to môj hangár? Toto je môj hangár, nie? Áno, toto je môj hangár, jasné, okej. Okay. Povedal Gacek a tak pridrbalo planétu, ale... Ne. Nerob. OK, pomaličky, potichučky dole. Myslím, že by som mal ísť ešte dopredu, ne? Podvozok by som mal otvoriť, jojo. Pomalinky dole. Škrtnem hangár? Nie, neškrtnem. Ježiš, ja som úplne nakrivo. Ty vole, ale vidíš, že z tej tretej osoby to vyzeralo tak, že som celkom v pohode. Teraz dole. Oh my god. Jak kolízia? Žiadna kolízia, Gacek je profesionál. Polož to, touchdown. Jop. Vypnúť absolútne celú loď. A je to finish, priatelia. Rozvezeme. Ja ešte vyhodím veci z lode, ak mi náhodou to sa niečo posralo. Už to je tma, už to je zasnuté, ale v lodi máme nejaké veci a ja to potrebujem prehodiť do lokálu. Nech sa mi to nestratí, takže... Bohužiaľ, nejde to akože všetko naraz, ale ide. Šiel by som predať aspoň nejaké prílby. Skočíme pozrieť, či niečo z tých prílieb sa predať dá. V tej lodi asi nechám nejakú vodu, žrádlo. Tieto medikamenty to predám potom offline v nemocnici. Aj tieto multitúly. Dívej sa, mám parádny plášť. Armor mám nový, jo.
Ďalšia príľba, nechám tu len vodu a tieto veci. Možno by som si mal dať dole aj tieto tu srandy a zobrať si len nejaké tepláky, čo? Na seba. Mám tu nejaké tepláky? Mám tu zelené tepláky, nemám tu ružové tepláky? Mám tu ružové tepláky, tak tie ružové tepláky tie si zoberiem. Vianočné, pozri, sviečka. Horí mi na hrudi sviečka. Mám to všetko vypnuté, posasínal som všade, nie že príde účet za elektrínu, jak svinia. Otváraj, Mara. Jedem. Priatelia, doručovanie balíkov úspešne zakončené, aj keď ten štart proste bol, jaký bol, ale zásielkovňa funguje. Fuj, tu sa niekto posral. Nie, to bude z nejakej lode. Takže... Ja myslím, že celkom cool, nie? Všetci majú vianočné darčeky. Bohužiaľ, kto si objednal darček až teraz, nebude mu doručený. Proste, dovidenia. Inak to nejde. Na Daymar máš super cave, kde si lootneš nejaké zbranie. Ja viem, toto chcem ísť. Don Patriciello. Chcem... Haló, prečo sa mi spustil chat? Keď ako som nemáčkol nič, čo sa týka tohoto. Chcem skúsiť aj nejaké tie misie na streľanie. Je tam, áno, vyčistiť jaskyne a... nejaké tie nájomné alebo žoldácké misie, čo ma dosť zaujíma. Len som doteraz nemal prachy na to, aby som kúpil nejaké zbranie, ale už mám aj nakúpené. Je to OK. Ježiš, ja musím ísť metrom. Boha, OK, tak ideme metrom. Ale kam? Počkaj, observation deck, exit. Á, tady, OK. Odložím loď, nech tam nezavadzia. Uvoľníme hangár pre hráčov. Tak, odložil. Jo, odložená. Je odložená. Rozumieš, poriadok musí byť. Poriadok musí byť, aj keby na chleba nebolo. Fajn, ideme na metro. No. Jak ste písali, že proste... Ono je to fajn, je to nádherné. Aj musím povedať, že keď som šiel prvýkrát tým metrom a proste... Ten zážitok, kým prejdeš celú tú stanicu a dostaneš sa do lode... toto metro, koľko ešte? Máme minútku. Proste tá jazda metrom, kým sa dostaneš do lode, je to proste neskutočné. Ako ešte stále si to zatiaľ užívam, ale myslím si, že... keď to hráš už nejaký mesiac a ideš tým metrom asi 300 krát, tak si povieš zasrané metro. Podľa mňa. No. Môžeš to robiť repete? Ja myslíš tie ľudí, tie one, tie jasky? Lebo ja som si všimol, že tam boli na to misie, že... To... OK. Jako jak vravím, ja toto zatiaľ proste iba skúšam, testujem, čo ako funguje a... Snažím sa do toho nejak dostať, ako mne trvalo 2 hodiny prísť na to, kde mám vôbec loď, jak s ňou vzlietnúť. Nabindovať joystick, čo bol docela problém a no, tak nejako, lebo ja to jazdím na joysticku, nejazdím to na myši a na klávesnici teda jazdím, nelietam. Ja rád joystick a také tie vylepšenie. 30 000 možno viac za jednu jaskyňu. No ale počkaj, keď na to zoberieš misiu, lebo videl som nejakú tam v tom kontrakt editore, videl som, že proste dostaneš plus zaplatené za misiu, ešte sa aj nalútiš. Noel, Prey 2017, kedy? No, v 2017, nie? To už je páse, Noel, to už nedáme. Preboha, ešte ste ho nemutli, toho Noela. Veď on je opitý, zoberte mu klávesnicu. Bez misie tiež sú tam NPC. Len hovorím, ako keď na to zoberieš aj misiu, tak máš zaplatené vlastne dvakrát, lebo myslím, že tá misia dokonca bola za 35 tisíc, pozor, ak sa nemýlim. Takže si zober, že ty keď tam dostaneš loot za nejakých 30 tisíc, dokopy máš 70, bum bum. Revoid bunker za 75. A ťaženie sa oplatí, chalani? Tam som sa ešte nedostal, ale tak ako aj ťaženie by sa mohlo oplatiť. Jo, sme tu. Na čo čakáš? Na červenú? Však to nikto není. Ja aj tuto. No, otvor dvere.
Tan tan tan. A hoši, dívajte, má takú príbu jak ja. Parádna, ne? Čau, užite si. Ja mám hotovo, ja mám rozvezené. Pichnem kartu a idu dom. No, potrebuje... Chcel som ísť tie príruby, áno. Tie príruby pôjdeme mrknúť. Area Corp Plaza, ale tie sú, myslím... No, tu je ten Trading Center. Len či to ukážem Revoid, alebo čo hráte tú hru. Čo som pochopil z tých darčekov, alebo čo sa písalo na nete, takže by sa tie darčeky mali dať predať v tom Trading Centre. A ja ich v tom Trading Centre vidím, ale neviem ich predať. A jak neviem, písal si, že ísť do iného systému, ale nikdy sa tam nepísalo o tom, že by som mal ísť do iného systému alebo niečo podobné. Takže tu mám predaj, vyberiem si odkiaľ, áno, tu mám lokálny inventár a mám tu tie darčeky, 10 tých darčekov, ale proste neviem, stále mi tu píše 0, mám ich 10 a vlastne neviem predať nič z toho na tomto tu markete, takže neviem, buď tomu nechápem úplne tak, jak by som to chápať mal, ale proste nejde mi to. Nikto nesedí. Ale na to nasrač, chcem ísť pozrieť do toho obchodu so zbraňami a chcem pozrieť za tie prílby, či za to niečo dostaneme. Otvor. Trading center, myslím, Empire, tamto je nemocnica, takže tudy. Už sa tu začínam tak trochu orientovať, ale čo viem, tak každé mesto je absolútne iné. V každom meste je iné bludisko. Takže... Je to docela zaujímavé, no. Nie je to také na jedno kopito, že... Lebo to mi napríklad trošku vadí Village Dangerous, aj keď tam je tá galaxia úplne o ničom inom, ale vadilo mi napríklad, že nech som prišiel na akúkoľvek stanicu, Village Dangerous vyzerala absolútne rovnako, jak všetky ostatné. A v podstate tam nebolo čo robiť zbrane. Tuto som chcel ísť. Alebo pôjdeme pozrieť ešte tuto na outlety, či nemôžem predať nejaké tie gate, čo som zobral, ak som ich teda zobral. Gače. No daj. What? Predať. Ticho buď. Aha, čapica. Čiapka. Za 475, rozumieš ma, hej? Predať. Gače za 500. Mi nevrám, že sa to neoplatí. Proste ideš. Zoberieš zo pár teplákov. Pozri ten kabát. 700. Biznis. Just go. Stop looking. Ťažba je paradajz, dlháva a slabý content, napokon ste tom fajn. Aj, takže sa nudíš a ťažíš, hej. Jako, musím ale skúsiť, no. Chcem skúsiť každú jednu túto. Dívaj, takže sme predali nejaké tieto zázraky. Otváraj, chcem ísť pozrieť tie prílby hlavne, či niečo za tie prílby dostaneme, lebo vyzerajú cool, ale podľa mňa, čo ste tu pohádzali ľudia? Čo to je? Yellow. Co to tu pohádzali? Normálne, že tieto? Čiže normálne, že to je to, nie? Equip. Hoď to na seba. Ejde? To sú normálne armor, nie? Čo to môžem predať? Kto to tu pohádzal? Equip, všetko predám. A toto už nejde. Store. No tak to mi nejde. Čiže normálne, to bol normálny armor, to môžem predať, nie? Jako, nebude to drahé, ale... alespoň nieco. Počkaj, jak sa to volá? Pub. Zapamätajte si pub. Hodím to sem, aby som to... Mal som to hodiť do lode, nevadí. Dobre, go, kde máme tú telku? Telka na predaj, tuto. No, snažím sa tu stále postaviť nejako tak normálne, lebo neznášam tie svetla, ak sa tá obrazovka leskne od toho. To sa v tom nedá prehrabávať potom. Ale tu je zase hovno vidieť takto. Dobre, takže dajme predať. Odkiaľ Area 18.
A dívaj, všetky tie príľby proste za nula. Akurát tuto mám nejakú ork helmu, ale to myslím, že to som kupoval ja. ADP a to sa volalo, čo som zobral, pap? Pap, pozri. Jak sa tam niekto hodilo na zem? Za 200 páde, ja to ani nepredávam, ja si to nechám. Ale všetky tieto tu, tie také, že tematické helmy mi prídu, že sú za nulu. A kde bola tá helma? Z toho, tuto je. A dívaj, nie, táto tu je za 387, takže niečo sme na tých helmách za... Nie, toto bola tá helma. Oni sú síce podobné, lebo skoro rovnaké a niektorá je za nulu a niektorá je za 370, neviem, ale dívaj, čo tých prílieb mám. Jako, ale definitívne by som tu zarobil niečo na tých helmách, takže je to tak, jak to je. Dobre, banda, máme. Toto bol Star Citizen, neviem, učím sa tú hru zatiaľ, prišlo mi docela zaujímavé a vtipné. Porozvážať dnes nejaké vianočné darčeky, keďže to v tej hre je. A bavilo ma to, skúšal som to do obedu, lebo potreboval som sa trošku zoznámiť s tou loďou, naučiť sa lietať, áno, presne tak, máme tu finish line. Dokedy bude stream? Práve doteraz. Banda, ja končím, je 9, neviem, či ideme ešte niečo zadrviť na Discord, uvidíme, ja si im dať v prvom rade pauzu. Lebo som sa vrhol na stream i hneď, ak som prišiel z trhov a z mesta. Ja díky moc, že ste sa zastavili, toto bola doručovateľská služba vianočných darčekov Hviezdného občana, taký je správny preklad, Star Citizen. Záznam bude, Gatsek Live bude, ale musím to tam upraviť, keďže na začiatku nám zniela vianočná hudba, tak musím to tam trošku ostrihať, aby nás proste nemutli, nezabili, nevymazali a tak. Prajem pekný večer, ľudia. Ja ďakujem, že ste sa zastavili a vidíme sa pravdepodobne zajtra, aby sme mohli dať nejaký ten My Summer Car, ak sa niečo neposerie. Ale užívajte ešte sobotu, majte sa krásne. Zdar!